Rajem pre ňu. Dáme špeciálne, aby všetko dopadlo v nemocnici, v Čechách, pre Pindulka, takže dáme pre ňu. Tak pre teba, Pindulka, ti prajem, aby Boh bol tam pri teba, aby ťa zachránil, aby si bola zdravá, aby si stala hore, aby si bol pri tvojej rodinke, pri deťoch, si prajem z celého srdca, nech ťa Boh žehná, ver mi, čo skoro sa uzdravieš a staneš hore a povieš Kopitkovi ďakujem pekne. Takže daj pre ňu, na uzdravenie, oboma. Dibare doktorale, decaciare, manavria. Ach, devlale. Ditarmana Sostornaya Ditarmi Aime Ira Ava Ditarmana Sostornaya İnditarmi de yayme ira ava. Ja ide ti non portano